Ďakujem pekne. Vzácni hostia, všetkým vám želám pekný deň tu v Brezne. A trošku to odľahčím, už som dávno nerečnil. Mám teraz sériu vystúpení pri rôznych príležitostiach a preto som veľmi privítal, že môžem sa k vám prihovoriť na takomto odbornom stretnutí, pretože budeme hovoriť o vážnych veciach. A som veľmi rád, že formát, ktorý pripravilo ministerstvo pod vedením pána ministra Rašiho, umožňuje viesť takýto odborný dialog. Dámy a páni, vzácni hostia, vláda Slovenskej republiky vedie niekoľko foriem dialógu so sociálnymi partnermi. Je samozrejme štandardná klasická tripartita. Okrem tripartity sme zaviedli stálu konferenciu spoločenského dialógu a ďakujem pánovi predsedovi z MOSu aj pánovi županovi Vyskupičovi, ktorý reprezentoval predsedov samosprávnych krajov za to, že sa prvého zasadnutia tejto konferencie ako veľmi neformálneho formátu zúčastnili. A potom sú to pracovné stretnutia, ktoré organizuje ministerstvo pod vedením pána ministra Rašiho. Viete, ste tu predstavitelia samosprávy a môžete mať srdce naľavo alebo napravo, ale je to úplne jedno. Nám mimoriadne záleží, aby samospráva na Slovensku, či už miestna alebo regionálna, prežila a preto spôsob, akým oslovuje ministerstvo samosprávu na obidvoch úrovniach, považujem za veľmi správny. A vôbec bolo veľmi správne politické rozhodnutie nominovať na túto pozíciu človeka, ktorý má skúsenosti s regionálnou komunálnou politikou, pretože pôsobil okrem iného aj ako primátor veľkého mesta Košice. To isté treba povedať o štátnom tajomníkovi tohto ministerstva, pánovi Kaliňákovi, ktorý, ako viete, dlhé roky robil v najvýznamnejších štruktúrách z MOSu. Preto veľmi oceňujem, pán minister, tzv. Rezortné dni, ktoré vo veľkom počte organizujete po celom území Slovenska. Aj nápad organizovať, nazvime to, komunálny snem je vynikajúci, pretože tu sa dajú koncentrovať veľké myšlienky. Je to druhý a verím, že bude aj tretí, aj štvrtý, aj ďalší. Len pomaly s tým plnením programového vyhlásenia, pretože ak máte za rok polovičku splnené, aby ste na budúci rok mali čo ponúknuť vašim partnerom. Teraz trošku vážnejšie a konkrétnejšie. Vážené dámy a páni, my tu nie sme na to, aby sme sa teraz vyhovárali, pretože už na vyhováranie nemáme priestor. 30. septembra pred rokom boli parlamentné voľby. Možno v tom prvom roku sme mali nejaké ochranné obdobie, keď sme mohli povedať, že veď to tí pred nami, ale to je za nami. Teraz nesieme plnú zodpovednosť, nikto nás k tomu nenútil, za to, ako sa vysporiadame, pokiaľ ide o čerpanie európskych fondov a rovnako nesieme plnú zodpovednosť za to, ako sa postavíme k plánu obnovy. Vieme, že bez normálnej spolupráce s vami na úrovni miest, obcí a samosprávnych krajov, bez ohľadu na to, akú politiku uznávate a reprezentujete, to jednoducho možné nebude. Chcem vám tu z tejto pozície prislúbiť, že budeme robiť všetko preto, aby sme uľahčovali predovšetkým čerpanie fondov. Pán minister potvrdí, že sme zviedli veľký súboj na úrovni Európskej komisie a návrh, ktorý som predložil spoločne asi s dvoma premiérmi o predĺžení toho obdobia M+2, M+3, nechcem vás teraz tým zaťažovať, prešiel, čo vám do určitej miery určite všetkým pomohlo, ale pomohlo to najmä nám. Som rád, že ministerstvo sa rozbehlo, pokiaľ ide o operačný program Slovensko. Sú vyhlasované postupne ďalšie a ďalšie výzvy. Len tak pre ilustráciu, v septembri boli vyhlásené dve výzvy, jedna za viac ako 200 miliónov eur, tá sa týka cestovného ruchu, prírody, týka sa kultúrneho dedičstva. Potom bola ďalšia na konci septembra, ktorá sa týka cestovného ruchu, cykloturistiky asi v objeme okolo 50 miliónov, takže tých výziev bolo tuším 27 alebo koľko vypísaných za krátke obdobie, pretože potrebujeme rozbehnúť čerpanie prostriedkov z tohto operačného programu. Som veľmi rád, že ministerstvo prišlo aj s myšlienkou tzv. mapy, kde si budete môcť, alebo kde nachádzate
akúsi koncentráciu všetkých informácií, že odkiaľ môžete na aký konkrétny projekt čerpať finančné prostriedky. A mohol by som uviesť veľa ďalších príkladov, ktoré poukazujú na to, že ministerstvo má záujem, ale hlavne aj potvrdzuje, že je s vami v bezprostrednom kontakte, pretože inak by asi veľmi ťažko na tieto veci reagovalo. Pán minister, oceňujem, že si presadil a v Národnej rade aj bol schválený zákon, ktorým sa novelizoval zákon o verejnom obstarávaní. To tak nejako potichu v tej verejnosti prešlo, hoci tento zákon je kľúčový. Dobre viete, že sa, pokiaľ ide o nejaké obstarávanie bez tých podmienok verejného obstarávania, ten spodný limit z 10 000 vyšiel na 50 000 eur. Viete, že bez námietok vo verejnom obstarávaní stavebné práce až do 1,5 milióna eur. To sú významné posuny. Zákon zatiaľ neplatí dlho, bavím sa asi o 2 alebo 3 mesiacoch, ale verím, že v krátkom časovom úseku, možno za rok, keď sa stretnete, tak poviete, že to malo obrovský význam pre naštartovanie čerpania zdrojov a predovšetkým obrovský význam pre projekty, ktoré vám inokedy trvali kvôli administratíve a byrokracii veľmi dlho. Preto povzbudzujem, ďakujem predstaviteľom ministerstva, aby pokračovali v tejto práci, pretože to je jediná cesta, ako ukľudňovať spoločnosť, ktorá je, bohužiaľ, rozhýbaná viac, ako sme možno očakávali. Vážené dámy a páni, milí priatelia, ja som sem došiel aj preto, aby som vám oznámil určité novinky, ktoré dúfam budete považovať za novinky veľmi dôležité. My plne rešpektujeme, pán predseda z MOSu, plne rešpektujeme, teraz hovorím aj k predstaviteľom samosprávnych krajov, že máte vážne finančné problémy. A vnímame to. A neobraciame sa k vám chrbtom. Rovnako oceňujem, pán predseda z MOSu, aj páni predsedovia samosprávnych krajov, že ste racionálni. Pretože viete, že bezprecedentná konsolidácia verejných financií 2,7 miliardy eur mimoriadne zaťažila naše schopnosti, ale rovnako sme vnímali aj to, že musíme tento rok nejako reagovať na vaše potreby. Preto bola to iniciatíva z MOSu, to bolo v máji v roku 2024, bola prijatá legislatíva, ktorá umožnila naraz vyplatiť ten zostatok, pokiaľ ide o daň z príjmu právnických osôb. Teším sa z toho, že môžete používať rezervný fond na bežné výdavky, to je veľmi dôležité. A teším sa aj dohode, ktorú ste urobili, pán predseda z MOSu, s ministerstvom financií, že pokiaľ ide o váš podiel na daní z príjmu fyzických osôb, tak sa nebude vyplácať v danom mesiaci k 20., ale k 7. dňu. Čiže hovorím teraz o októbri, novembri a decembri, aby ste tie peniaze dostali čo najrýchlejšie. A teraz to najpodstatnejšie je dohoda, bavíme sa teraz ale len o roku 2024, že vláda Slovenskej republiky poskytne jednorazovú výpomoc v objeme 50 miliónov eur, pokiaľ ide o mestá a obce. Je na vás, pán predseda, aký nájdete kľúč, pravdepodobne to bude kľúč počtu obyvateľov v mestách a obciach. My potrebujeme asi 14 dní, pán predseda, na spracovanie tohto materiálu a na schválenie vo vláde. Myslím si, že do konca októbra môžeme definitívne tento problém vyriešiť. Hovorím ale len o roku 2024. Prosím, hovorím to znovu v súvislosti s obrovskou konsolidáciou, ale nemôžeme dovoliť, aby ste zostali na kolenách. Jednoducho nie je možné, čo aj počúvame, dnes mi to znovu potvrdil pán minister Raši, že hlavne starostovia v malých obciach hovoria, že si niekedy musia umelo zobrať práce neschopnosť, aby boli schopní utiahnuť finančné potreby obce. Neobrátili sme sa chrbtom ani k samosprávnym krajom. A som rád, že došlo k dohode, že v roku 2024 odpustíme 20 miliónov eur z pôžičiek, ktoré boli dané štátom vyšším územným celkom. V tomto prípade je dohoda, že tých 20 miliónov bude rozdelené rovnomerne medzi všetkých 8 krajov, pretože keby ste išli podľa počtu obyvateľov, tak by asi niektoré kraje boli zvýhodňované, takže vychádza to 2,5 milióna eur na každý jeden kraj. Toto je rok 2024. Ako tu stojím, pán predseda z MOSu? Ako tu stojím, najvyšší predstaviteľ Združenia samosprávnych krajov? Sme pripravení vám pomôcť aj v roku 2025, samozrejme, lebo viem, v akom stave dnes sa nachádzame. Viem, že tá daň z príjmu fyzických osôb sa môže všelijakým spôsobom posúvať. Ale chcem vás vyzvať,
A to je asi najvýznamnejšia úloha, kvôli ktorej som sem dnes došiel. Nielen vás pozdraviť, ale vás o niečo požiadať. Veľa sa hovorí na Slovensku o komunálnej reforme. Prosím, nechcite od nás, nechcite od úradníkov, aby sme od vzdialeného stola navrhovali, ako má vyzerať komunálna reforma. Dôjdite vy s návrhom komunálnej reformy, kde sa vysporiadate s postavením malých obcí pri plnom rešpektovaní toho, že tie obce chcú reprezentáciu, chcú mať svojho vlastného starostu, chcú mať svoj názor, chcú mať možno nejakú malú úradovňu. Je to na vás. Dôjdite s nejakými myšlienkami, ktoré považujete za nevyhnutné, a pokiaľ to bude zapadať do rámca finančného hospodárenia tohto štátu, sme pripravení o tom s vami hovoriť bez akéhokoľvek problému. Rovnako všetci dobre viete, ako funguje dnes financovanie samospráv, rozdelenie dane z príjmu fyzických osôb. Trošku sa ten pomer 70:30 zmenil kvôli tomu, že predškolské zariadenia prešli teraz pod štát. To bola novelizácia, ktorú predniesol pán minister školstva. Napriek tomu, ak si myslíte, že máme ísť do inej formy financovania samospráv, dôjdite s nejakým návrhom. My chceme v tomto okamihu stabilitu. My nebudeme zhora vám ponúkať alebo vám dávať niečo, čo by vás malo rozhádať alebo znepriateliť. Máte dostatočné odborné fóra. Viem, že máte rôzne odborné komisie, skupiny, máte regionálne združenia z MOSu, máte všetky predpoklady na to, aby ste vedeli predložiť kvalifikovanú predstavu, čo pod komunálnou reformou si predstavujete. Ja vás k tomu určite vyzývam. A možno rok 2025 by mohol byť rokom, kedy by sme začali o komunálnej reforme s vami diskutovať na podklade návrhu, ktorý dáte. Ale dobre nás poznáte. Poznáte mňa, poznáte mojich kolegov. Nikdy sme sa samospráve neotočili chrbtom. Ak treba povedať nie, povieme nie, ale budeme si za tým nie stáť. Ak budeme vedieť pomôcť, tak s radosťou pomôžeme, tak ako sme to urobili v roku 2024. Vážené dámy a páni, vzácni hostia, želám vám veľmi užitočné rokovanie. Tento formát je vynikajúci. Vidím tu aj niekoľko ministrov, ktorí sú dôležití, pokiaľ ide o čerpanie fondov. Využite ich prítomnosť. Ja som veľmi rád, že tu je dnes prítomný samozrejme predseda politickej strany Hlas, pán Matúš Šutaj Eštok, minister vnútra, a že tu je s nami aj pán podpredseda Národnej rady a predseda Slovenskej národnej strany Andrej Danko, lebo toto je spoločné koaličné rozhodnutie. Toto je vážne rozhodnutie, 50 miliónov v čase konsolidácie, 20 miliónov v čase konsolidácie, plus obrovský tlak na čerpanie európskych fondov, pretože to je pre nás mimoriadne dôležité. Jednu ešte by som vás chcel poprosiť pomoc. Viete, že v súvislosti s povodňami došlo k rozhodnutiu, že 1 miliarda z kohéznych fondov, to sú naše peniaze, to nie sú navyše peniaze, pozor. 1 miliarda z kohéznych fondov môže byť použitá na nápravu škôd, ktoré boli spôsobené povodňami, ale aj na preventívne opatrenia. Výhoda je, že tam nie je žiadne spolufinancovanie štátu, a druhá veľká výhoda je, že sú to priamo peniaze, ktoré sa použijú, nebude treba najskôr na to minúť peniaze zo štátneho rozpočtu. Prichádzajte s nápadmi, pomôžte nám, pretože my musíme na tú miliardu nájsť dostatočný objem projektov, ktoré budeme vedieť zrealizovať. Ešte raz vám želám tu v Brezne pekný deň a ja ďakujem koaličným partnerom, tak strane Hlas, ako aj Slovenskej národnej strane za porozumenie v tejto veci, lebo si uvedomujeme, akú nezastupiteľnú úlohu v slovenskej spoločnosti zohrávajú mestá, obce a samosprávne kraje. Pekný deň a ďakujem za pozvanie. Ďakujem predsedovi vlády Slovenskej republiky a na pódium pozývam aj podpredsedu Národnej rady Slovenskej republiky